Brezinka už 20 rokov v dedine oživuje ľudové zvyky. Deti na výročné sviatky, na kvetnú nedelu, na Troch kráľov so spevom chodia po domoch, hrajú pri májoch a iných príležitostiach v našej obci. Repertoár Brezinky tvoria piesne z Bolerázu a Trnavského regiónu. Brezinka úspešne reprezentuje Boleráz nielen doma, ale i v zahraničí. Prajem vám krásny umelecký zážitok. Štafeta našich predkov ukončila asi tak v 50 rokoch, predtým celé stáročia sa táto tradičná kultúra tradovala až do 50 rokov. Potom nastala akási pauza v období ťažkých rokov minulého režimu a mali sme taký pocit, že je treba naviazať na toto dedičstvo našich otcov a tak sme sa rozhodli, aby táto štafeta mohla pokračovať. Ja vám predstavujem nových členov Brezinky, Jakubka a Vanečku. Jakub nás zahrá svoju prvú pesničku, takže mu môžete držať palce a Vanečka nás zakontruje. Predtým ešte Vanečka nám bude musieť ozdobiť vianočný stromček, až potom sa k nám pridá, keď budeme hrať vianočné koledy. Vanečka bude hrať na kontru. A ja vám ešte prezradím, že okrem toho, že spievame a hráme na husliach, chodíme aj do materánku. Tam malujeme a vyšívame ornamenty. Na starších ľudí, od ktorých sme získali celkom, dalo by sa povedať, senzačné, alebo som povedal, celkom moc seriózne, alebo by som povedal také jednak myšlienky a jednak piesne a rôzne, teda tie tradície, ktoré sme chceli obnoviť. Tak sme boli radi, že nám toto mohli poskytnúť. Tak čo, detátka, ktorá koleda sa vám ľúbi, ktorú si zaspívame? Babka Stefka, začnite tu. Na kostole gúrka! Áno, na kostole gúrka! Na kostole gúrka, zelená jablonka, od núse za pastuškové jedá sa sú z hrnka. Na kostole gúrka, zelená jablonka, od núse za pastuškové jedá sa sú z hrnka.
ich mostík nastal v 90. roku, kedy sme skutočne s touto myšlienkou začali tak, že sa realizovala. Názov tejto, by som povedal, skupine sme dali podľa chotára tunajšieho, ktorý vlastne dlhé stáročia živil predkov a bol veľmi známy pod názvom Brezina. Brezinka, tretia generácia, začala hrať v roku 2005. Opäť sme začali pracovať so škôlkármi, takže deti sa učili hrať na husličkách už v 4-5 rokoch. Je to veľmi dobrá metóda, pretože vtedy deti nie sú ešte fixované na noty, nakoľko nepoznajú ani písmenka, ani noty a hrajú podľa počutia. A je to veľmi dobré, pretože v budúcnosti na počutie sú schopné, keď ich takto učíme, zahrať hocktorú pieseň na počutie. Nemusíme mať pred sebou noty. Máme 4 chlapcov, muzikantov a 6 huslistiek. Takže 10 muzikantov, ktorí zároveň aj spievajú. Tancovala by som, tancovala by som, potándo. Kumi milí čižmi, dvojando. A keď si nekúpi, nebude sa robiť na na začiatku ľudia boli skôr prekvapení, že čo sa deje. Áno, bola taká eufória porevolučná, že deti chodia a zrazu počujú koledy, ktoré majú biblický námet, pretože vieme, že v predrevolučnom období takéto niečo v dejine nemohlo byť, takže tá eufória tam bola. Teraz je taká situácia, ako si hovoril, že je stabilizovaná, ľudia asi by sa skôr čudovali, keby sme nevyšli na Kvetnú nedeľu s majkmi, alebo keby neprišli traja králi do domu zaspievať. Takže sú na to zvyknutí a veľmi sa tomu tešia. Je veľký záujem mladých rodín, aby deti sa venovali práve tejto púsni. Yeah.
skonkretizujem, bývali členovia Brezinky. Dokonca tam hrajú a spievajú rodičia súčasnej generácie, súrodenci, učiteľky, ktoré ich učili. No a myslím si, že je to taká skupina, ktorá si vyplňa voľný čas, sa im to páči a sú takým vzorom aj pre tie svoje deti, keďže sú tam aj rodičia alebo súrodenci. Takže je to také celé poprepájané. To už sme mi taká jedna veľká rodina. Keď mám povedať trošku osobne za seba, tak neviem si predstaviť život bez Brezinky. Pokiaľ budem zdravá a všetko pôjde dobre, tak by som sa tomu chcela venovať naďalej a učiť tie deti svojich bývalých žiakov ďalej. Takže ja si myslím, že pokiaľ tu bude nadšenie tých rodičov, aj tých našich priateľov, známych, ktorí nám držia palce, podporujú nás, takže nie je dôvod, prečo by sme nepokračovali ďalej.